Príjemný, dobrý pondelkový večer. Asi ste vedeli, že ženy žijú dlhšie ako muži. Ženy sa dožívajú priemerne 83 rokov a muži len 79. Ale viete, prečo je to tak? Ja vám to vysvetlím. Vám, dámy, totiž všetko veľmi dlho trvá. Hoci sa aj vychystať. Príde pre vás smrť, ale vy ešte nie som zbalená. No tak ja prídem neskôr. Tak preto je to tak, ale tu nebudeme na nikoho čakať. Tu ide o čas. Začína sa totiž Low Slow. Príjemný večer aj vám, milí súťažiaci. Predtým, ale než začneme naozaj hrať a hádať, býva zvykom, že sa navzájom predstavíme. Jakub, vitajte v Love Slow. Ďakujem, dobrý večer. Máte slovo. Aha, celý svet vás počúva. Pochádzam z Trenčína, žijem tu v Bratislave, pracujem ako textár, nazvime to, akože v reklamnej agentúre. Copywriter. No, aj tak sa to dá nazvať. Ale čo? Čiže vy máte dar slova a viete povedať pekné súvetia. Bez toho, že by sa vás niekto niečo pýtal. Ako je počuť, som za tej strane textového slova písaného viac než hovoreného. A máte aj za sebou naozaj takú akože kariéru, že môžeme vidieť niekde niečo, že aha, že to som ja napísal, tento. No pokiaľ pozeráte obskúrne reklamy, tak možno nejaké. Áno? Áno. A to je aj vaše hobby zároveň, tá práca? Skôr tie slová sú hobby. Čiže aj skladáte aj básne? Ja, no vo voľnom časom si skladám, ale básne ani nie. A čo si skladáte potom? Snažím sa písať, čo sa dá. To sú už také, to neviem, to nadlho. Nadlho, dobre. Tak máme čas, poďte. Takže... Nie! Anna, dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte v Love Slow aj vy. Ďakujem. Opäť rád vidím ženu. Ja som k vám prišla z Veľkých Kostolian, to je okres Piešťany. A pracujem ako laborantka a záujmy mám cestovanie, kultúru, šport. Čo znamená laborantka? Ako chemická? Áno, chemická. Laborantka? Zároveň ste aj tak akože vedkyňa, že niečo ste... Nie. No, tak predstavenie máme za sebou. Ale... Nie, Tomáš, vitajte aj vy. Ďakujem. Opäť rád vás vidím, som rád, že ste prišli. Je to vzájomné. Som rád, že ste to naposledy nevzdali a pokračujete ďalej. Možno ešte by ste rád niečo doplnili? Alebo niečo, čo ste sa tu naučili, niečo, čo ešte možno o vás nevieme, alebo máte na srdci? Viete čo, ešte som nepozdravil možno kolegov, tak touto cestou by som ich chcel všetkých pozdraviť. Zoznamenie máme za sebou a môžeme ich súťažiť. Čaká nás totiž prvé kolo. V ňom dostanete 10 viet, v každej vete sa ukrýva slovo alebo slová a nájdete ich pri čítaní zľava doprava alebo sprava doľava. Za každú správnu odpoveď máte 5 eur, za nesprávnu vám 5 eur odpočítame. Poďme teda na prvú skrývačku. Tento rok ho očarilo Turecko. Vo vete nájdete zviera. Jakub. Tur, áno. Kameraman tu každý záber dlho pripravoval. Vo vete hľadajte povrch ihriska. Anna. Antuka, áno. Nie je všetko zo zlata, čo sa bliští. Vo vete objavte vojenskú jednotku. Jakub. Čata to nie je. Prečo by to nebola? Je to čata? Je to čata. Zaujímavá technika, ako hádať. Ale beriem. Z fakulty vyhodili 10 študentov. Vo vete odhalte nábožné uctievanie. Tomáš. Kult. Áno, je to kult. V slove smad daj 2 bodky nad A. Vo vete sa skrýva priezvisko slávnej seriálovej rodinky. Jakub bol prvý. Adams, áno. Ako ho poznám, každú zábavu zmešká. Vo vete sme ukryli krátku pripomienku. Tomáš. Poznámka. Áno, poznámka. 7. skrývačka.
Nebuď smutný, buď veselý, ja ťa rada mám. V ľudovej piesni sa nachádza porast stromov. Les. Niet sniežika bez zimy. Vo vete nájdete slávneho fyzika. Tomáš. Einstein. Albert Einstein, áno. V parku vyťali starý práchnivý platan. Vo vete odhalte to, na čo každý čaká. Tomáš. Výplata. Výplata, áno. Okamžite odriekni Hág a objednaj Kodaň. Vo vete objavte dve slová spojené s mesiacom marec. Ani jedno nemáte? Kniha. Áno, kniha a daň. Takže to bola posledná skrývačka a tým sme aj ukončili prvé kolo. Pozrime sa na vaše monitory. Jakub 15 eur, Anna 5 eur a Tomáš 20 eur. Poďme do druhého kola. Pred nami sú 8 smerovky, to znamená, že budete loviť slova v 8 smeroch. Slová musia mať minimálne 5 písmen a za každé nájdené slovo získate 10 eur. Jednoduché. Prvý začína Jakub a môže si vybrať tému. Nech sa páči. Téma číslo 2 poprosím. Téma číslo 2 poprosíte a budú to slová spojené s úspechom. Nech sa páči. Vaša 8 smerovka. Radosť, pohár, terno, obdiv, sláva, renomé, majster, odmena, postup, rekord, ošial, Čas uplynul, 11 ulovených slov. Pozrieme sa ešte na tie chýbajúce. Frajer, líder, medaila, ohlas, oslava, prestíž, šampión, triumf a víťaz. nepoznám. Anna, nech sa Číslo páči. 1. Číslo 1. Čo strácame? To je vaša téma. Nech sa páči. Tu je vaša 8 smerovka. Karta, rozum, pamäť, ponožka, mladosť, dôvera, peniaz, mobil, domov, taška, dáždnik, kľúčik,
ilúzia, minca, sláva, 14. Sláva nebola. Pozrime sa ale, čo bolo. Doklad, hlava, láska, majetok, minúta a niekedy vieme stratiť aj nádej. Ale aj tak, pekný výkon. Tomáš, vám tému rovno prečítam a tá znie: slová spojené s neúspechom. Nech sa páči, tu je vaša 8-smerovka. Porážka. Padák. Nezdar. Prepad. Prehra. Blamáž. Bieda. Pokles. Smola. Chybička, zrada, problém, strata, panika, kritika. Čas uplynul. Typnete si koľko? 14 ulovených slov. Ešte zostali fiasko, kritika, obava, slzička, smútok a stres. Ďalšie kolo za nami. Jakub 125 eur. Pani Anna 145 eur. A Tomáš zatiaľ na prvom mieste 160 eur. No, a my sa posúvame do tretieho kola. V treťom kole máme pre vás pripravené hádanky. Vašou úlohou je vytvoriť najprv základné slovo, z ktorého pridaním, odobraním alebo zámenou jedného písmena za iné písmeno vytvoríte úplne nové slovo. Za správnu odpoveď sa považuje uhádnutie obidvoch slov. Ak odpoviete správne, pripočítame vám 10 eur. Za nesprávnu odpoveď vám 10 eur odoberieme. Prvá hádanka. Zo znamienka záporného čísla vytvorte goniometrickú funkciu. Jakub. Mínus, sinus. Mínus a sinus. Z inovate utvorte väčšiu sálu na S. Pani Anna. sieň, srieň, Srieň a sieň. Zo zbrane Robina Hooda vytvorte synonymum koristi na L. Jakub. Luk, lup. Luk a lup, áno. Z obyvateľa Fínska utvorte mäkký kov. Jakub bol prvý. Fín, cín. Fín, cín. Z plodu mangovníka vytvorte druh fazule. Tomáš. Mango, mungo. Mango mungo. Z toho, čo nejedia vegetariáni, utvorte japonskú pastu zo soje. Jakub bol prvý. Meso, miso. Meso a miso. Zo šupinatého vodného živočícha vytvorte vyritú čiaru žliabok. Opäť Jakub. Ryba, ryha. Ryba a ryha. Z pravidelne podávaného jedla utvorte súčasť knihy. Jakub? Nie. Ale áno. Ale áno. Obed, obal, nie.
Strava a strana. V nasledujúcich hádankách poprehadzujte písmená v slovách tak, aby ste vytvorili nové slovo. Zo slov armáda, lem, vytvorte, čo si dávame na chlieb. Anna? Marmeláda. Marmeláda, áno. Posledná 10. hádanka. Zo slovného spojenia hrab a ruda utvorte nepotrebnú vec. Jakub? Haraburda. Haraburda. Tretie kolo za nami. Tomáš, vidím na vás nejakú nespokojnosť s tlačidlom alebo so sebou. Niekde medzi mnou a konzolou je problém. Ešte vôbec nie je nič stratené. Poďme sa pozrieť na stav vašich kont. Jakub má 175, Anna má 165 eur a Tomáš 170 eur. Takže absolútne vyrovnaný a napätý stav a ja sa teším, čo prinesie kolo štvrté. V ňom nás čakajú krížovky, vašou úlohou je vylúštiť tajničku, na to musíte uhádnuť 8 slov, za každé uhádnuté slovo máte 5 eur, za uhádnutú tajničku 80 eur. Ak sa rozhodnete lúštiť a neuhádnete, o 80 eur prídete. Môžete sa rozhodnúť aj tajničku nelúštiť, v takom prípade vami nahraté peniaze zostávajú. Môžeme ísť na to? Jakub si vyberá prvý tému. Poprosím tému číslo 3. Téma číslo 3. V tajničke sa ukrýva ten, čo hľadá skrytý živel. Nech sa páči, tu je vaša krížovka. 2 plus. Inak? Klad. Ako? Klad. Plus, OK. Šestka bikiny. 5 onaka. Inak? Inaka. Nie, táto. Inšia. Áno. Trojka usýpať. Inak? Osýpať. Neviem, čo... Osmička amatéri. Opäť inak. Dvojka krát. Tak. Templár jednotka. Luštíme? Či nie? Živel. Ne, pardon. Tak sme ju nevylúštili, ale vidno, že pracujete so slovom, lebo na každé ste dokázali podať 3 rôzne možnosti, ktoré tam podľa vás mali byť, ale poďme sa pozrieť na tie ozaj, ktoré tam patrili. Trojka je trúsiť, vežovitá časť hradieb je bašta, Okay. veľké kusy poľa sú lány a babráci, fušery, babroši. Okay. A v tajničke sa nachádza ten, čo hľadá skrytý živel a je to prútikár. Ani Anna, môžete si vybrať ešte z tému. Jednotku. V tajničke sme ukryli exoticky vyzerajúci strom s bohatým kvetenstvom. Nech sa páči, tu je vaša krížovka. Cmar, 2. Sedem. Boľačka, 8.
Vrták 4, nie. Kľúč na skrutky, Novota knižne. Marakuja? Bohužiaľ, nie. Nie je to marakuja. Poďme si to vylúštiť spolu. Jednotka, chvejúci sa zvuk pri speve je tremolo, upravená pšenica na B bulgur, kľúč na skrutky je inbus, novota knižne novum, znak, symbol je emblém a šikovný ťah na G je grif. A ten exoticky vyzerajúci strom je magnólia. Ťažká krížovka. To som vedela. Už nám zostal iba Tomáš. A spolu s ním posledná téma. V tajničke odhalte náš hmyz, ktorý je pobožný. Nech sa páči, tu je vaša krížovka. Jednotka formula. Dvojka trop. Trojka štúdio. Štyrka album. Peťka nitra. Šestka húska. OK. Sedmička liuk. Osmička bažanti. Šestku by som skúsil hlavaj. A skúšate veľmi správne, lebo je to Samuel Hlavaj, náš reprezentačný brankár. No a ten hmyz, ktorý je pobožný, je modlivka. Takže správne vylúštená tajnička. Štvrté kolo za nami, tak si to poďme zhodnotiť. Jakub 195 eur, Anna 95 bohužiaľ a Tomáš 290. Takže sa rozlúčime s Annou. Ďakujeme. Mali ste to ťažké, ja by som nevedel odpovedať na nič. No a nás čaká finále. Vašou úlohou je odhaliť čo najviac slov, ktoré sa dajú vytvoriť z daného súboru písmen. Ulovené slová musia byť podstatné mená v prvom páde jednotného čísla s exaktným počtom 5 písmen v jednom slove. Vylúčené sú mená osôb, zvierat, priezviská aj zemepisné názvy a nenachádzajú sa tu ani slova označené ako subštandardné, nárečové alebo slangové. Prvý začína Tomáš, pretože má viac peňazí, ako vidíte. Nech sa páči, vaše písmená. Žiara. Rieka. Ešte raz? Rieka. Rieka. Tomáš? Žieňa. Rajka. Jakub? Pardon, Rajka. Tomáš? Miera. Jakub? Mreža. Tomáš? Jakub? Marža. Tomáš? Jakub? Kameň.
Tomáš. Mriež. Mreža. A to som už povedal. Áno. Aj. Je dobojované. Poďme sa pozrieť ešte na zvyšné slová, ktoré tam zostali. Napríklad Erika, Jamka, Jarka, Kamea, Majer, Marka, Ražeň alebo režim. No, ale možno vy ste to cítili tiež, ja som takmer nedýchal aj túto publikum, bolo to neuveriteľne vyrovnané, určite aj diváci netušili, ako to môže skončiť. Poďme sa pozrieť ale na výsledok dnešného tuhého boja. Jakub 445 €, Tomáš 440 €. A to znamená, že Jakub sa stáva víťazom aj vďaka tej rajke, čo mimochodom nie je len tá obec, ale je to aj vtáčik. Preto platí. Takže, ďakujem veľmi pekne, ďakujem, boli ste skvelý hráč. A aj teraz to bolo veľmi vyrovnané, takže ďakujem, že ste tu boli a verím, že sa ešte uvidíme. Potlesk je váš, Tomáš. Ďakujem. Jakub, máme nového víťaza. Ste to vy. Takže sa vás pýtam. Zoberete si peniaze a odídete domov, naspäť do reklamnej agentúry, alebo vrátite sa naspäť a budete bojovať o ďalší low slow. Ďakujem veľmi pekne, ešte raz by som to určite vyskúšal. Výborne, slovo do bitky. Priatelia, lúčime sa síce s Tomášom, ale pokračujeme ďalej s ďalšími súťažiacimi. A ak aj vy by ste sa chceli pridať a vyskúšať si trošku úlovy slova, môžete tak urobiť. Pozrite sa, tu je kontakt. No a my sa vidíme opäť o týždeň. Majte sa pekne.